Pekne, dovidenia. Je to podceňované, slabá propaganda prebieha zhruba tak pár týždňov predtým, celoročne by sa to malo viacej masírovať, ale ja si myslím, že tí mladí budú voliť viacej ako tí starší. Podceňujú sa tie voľby. Ja si myslím, že chodí veľmi málo ľudí, pretože si neuvedomujú, aké miesto vlastne v Európskej únie, aké miesto v Európskej únii máme a čo všetko vlastne Európska únia preto Slovensko robí. Není to dostatočne propagované a ľudia si častokrát ani neuvedomujú, aké výhody alebo aké postavenie vlastne z toho vychádza. Tu mám obálku a hlasovacie lístky na vydávanie. To som to ešte vezali.